skúsený policajný tím. A čo toto dokazuje? A tieto prípady... To je na tomto oddelení zvykom, že prokurátora je pri výsluchu. ...sú pod dohľadom skúsenej prokurátorky. Nemusí nám to vždy byť príjemné, ale vlastne tým chráni aj nás. Tak kto tomu šéfuje? Zuzana Mauréri. Prokurátorka. A Lukáš Vaculík. Ty si profesionál, ktorý má dodržiavať pravidlá. V novom dramatickom kriminálnom seriáli Vracíme drahocenej čas, možná vôbec nikoho nevidel. Prokurátorka. V stredu o 20:40 na Jojke.